Chorobnosť na chrípku a respiračné ochorenia v Nitrianskom kraji stále prudko stúpa. Za uplynulý týždeň sa tu celkový počet prípadov zvýšil o 22%. Zatvoriť museli 26 základných a 18 materských školách. Po uliciach Nitry jazdí netradičný taxík. Šofér pozýva ľudí na májový benefičný koncert pre svoju chorú dcérku Teresku, ktorá bojuje s viacerými ťažkými diagnózami. Na podujatí vystúpia známi interpreti vrátane Kaliho a Petra Pana či skupiny Gypsy Čáve. Parkovanie na Hradnom kopci v Nitre je preťažené a spôsobuje chaos. Nitrianska radnica tu preto onedlho osadí automat a označí parkovacie miesta. Poplatky však budú najvyššie v celom meste, prvá hodina za 2 eurá, každá ďalšia za 3 eurá. Výnimka bude platiť iba v čase konania omší. Viac aktuálnych správ z diania v Nitrianskom kraji nájdeš na nitrak.sk.